Dovoľte, aby som sa ja predstavil. Som Marian Korbel z firmy PSV, s mnohými sa poznáme. A ja len nadviažem na to teda, že ten vývoj stále pokračuje. Neviem, koľký z vás aktívne využívate WebAmulet. Ja len v krátkosti poviem, že WebAmulet vznikol ako nástroj na komunikáciu medzi účtovnou kanceláriou a klientom práve v čase korony a vtedy dostal najvyšší taký rozmach. A WebAmulet je v podstate v prvom kroku komunikačný nástroj, hej. To znamená, aby každý klient vedel komunikovať s tou svojou, či už mzdovou, alebo všeobecnou účtovníčkou, vedeli zasielať doklady, vedel si tam nejako posielať pripomienky a tikety a podobne. A že ten vývoj teda nestojí, sme sa tento rok posunuli opäť ďalej a trošku viac tých nadstavieb vzniklo nad databázou Amuletu a vlastne WebAmulet je určený ako webový prehliadač na publikovanie niektorých základných informácií z účtovníctva v Amulete. Prvou tou záložkou je dashboard, ktorý dáva vám úplne rýchly prehľad o tom, ako tá vaša firma momentálne funguje, bez toho, aby som ja potreboval komunikovať s účtovníčkou. Vidím, ktoré neuhradené faktúry mám vyšle, došle, aký je stav mojej pokladne bankových účtov, aký je môj priebežný hospodársky výsledok v aktuálnom účtovnom období, v aktuálnom účtovnom roku a výnosy za posledných 12 mesiacov. Tie hlavne sledujú tí, ktorí sa majú stať platcami, nemajú stať platcami a podobne. Takže takýto jednoduchý dashboard, ktorý práve v tejto chvíli odráža reálne dáta reálnej firmy. Môžem povedať, že samozrejme je to firma PSV, takže toto sú reálne výsledky z dokladov, ktoré sú k dnešnému dňu zaevidované, zaúčtované. Ako náhle účtovníčka spraví nejakú účtovnú operáciu, ktorá sa má prejaviť v tomto dashboarde, tak samozrejme vy to tam vidíte. Nepotrebujete mať žiaden aktívny prístup do Amuletu, stačí vám tento webový nástroj. Ďalším tým rozšírením, ktorý tam už je síce dlhšie, ale určite dáva zmysel pre tých, ktorí nepotrebujú aktívne vytvárať doklady, ale potrebujú mať k dispozícii. Preto to Martin spomínal, lebo jemu sme to prezentovali vtedy ako účtovné doklady do vrecka, hej. Vyberiem telefón, spustím si aplikáciu, mám so sebou všetky účtovné doklady, ktoré potrebujem. Či už sú to vystavené faktúry, prijaté faktúry. Vidím o nich tie základné údaje. Pokiaľ sú to, faktúry vystavené v Amulete, tak vidím nielen ich riadky faktúry, vidím aj účtovne, ako sú prenesené do účtovníctva a samozrejme vidím aj zaúčtovanie toho dokladu. Takže aj pre tých, ktorí absolútne netušia, čo znamená 311, 211 a 518, tak vidím, alebo 604, alebo 602, vidím to tak ľudsky popísané, že čo to vlastne na tom doklade sa deje. Viem si pozrieť teda evidenciu nielen odberateľských, ale aj dodávateľských faktúr, viem si vyfiltrovať uhradené, neuhradené, samozrejme po výbere klienta. Hej, takže máme tam nejaké staré neuhradené zálohy plus jednu neuhradenú dodávateľskú faktúru, všetko ostatné je uhradené. Pokiaľ máme nejaké uhradené faktúry, kľudne môžeme si to pozrieť, ako boli zaúčtované a toto je napríklad príklad zaúčtovania nejakého konkrétneho dokladu. Takže ja nepotrebujem kontaktovať priamo tú účtovníčku, pretože v tom WebAmulete si všetky tie základné informácie o tých dokladoch nájdem, viem, ktoré sú zaplatené, nezaplatené. Ak sú nezaúčtované, vidím, či sú zaúčtované, nezaúčtované. No a posledné, čo je možno zaujímavé zase pre klientov, ktorí potrebujú čítať výkazy, ale opäť ich nechcú tie výkazy spúšťať si Amulet alebo byť nejako limitovaný. Ja sa ospravedlňujem za túto komplikáciu, ale skúsim to aspoň v rýchlosti ukázať, povedať, možno, že nám počasie dovolí to vidieť lepšie. V podstate každý asi z času na čas pracujete s výsledovkou ako klasickým účtovným výkazom, či už to je výsledovka pre mikroúčtovnú jednotku alebo malú účtovnú jednotku, ale je veľa zákazníkov, veľa firiem, ktorí robia si svoje rozbory nákladov, výnosov, sú radi, keď to majú v nejakej svojej štruktúre. Ja tomu hovorím, že každý z nás je excelentný, lebo využívame Excel a v Exceli si robíme všetky tie naše výstupy, ktoré potrebujeme, ale pokiaľ chceme ten výkaz čítať, opäť, buď si to musím zavolať účtovníčke, pošli mi to, dostanem nejaké PDF-ko. My sme sa snažili urobiť ten výkaz trošku taký prehľadnejší, kde ja si viem povedať, že v
tých rozboroch, ktorý účet do ktorého riadku chcem a pokiaľ ma zaujíma, čo tam mám vlastne naúčtované, tak si viem ešte takýmito veľkými, rýchlymi rozkliknutiami. Pre účtovničky to poviem jednoducho. Predstavte si saldo konto, ktoré je interaktívne. Viem si pozrieť hoci ktorý riadok, hoci ktorý účet a ešte sa viem pozrieť aj na ktorých dokladoch mi tie sumy vlastne vznikli. Takže WebAmulet kľudne môže vám poslúžiť všetkým tým, ktorí potrebujete nejakým spôsobom spraviť si svoju štruktúru výsledovky alebo nákladov a výnosov, svoje nejaké súčtové riadky a podobne, tak vieme toto nasadiť a napríklad ten výkaz môžem si dať spraviť len súčtové riadky, hej, tie rozpady na tie drobné riadky tam nepotrebujem, vidím len tie hlavné riadky a vždy si viem pozrieť, vždy si viem potom v tom podrobnom rozpise pozrieť. Takže čas nás naháňa rýchla ukážka, rýchla ochutnávka toho, že čo teda pribudlo do WebAmuletu, a to sú výsledovky, či už pre užívateľa individuálne definované, alebo štandardná pre malé a mikroúčtovné jednotky. Prehľad do tých účtovných dokladov tam bol. Pre tých, ktorí máte sklady, vieme publikovať v skladoch vaše požiadavky, vieme tie obrazovky nadefinovať podľa vašich potrieb. No a dashboard, ten základný pohľad na finančnú stabilitu alebo finančnú situáciu alebo celú situáciu tej firmy. Takže toto je všetko k dispozícii. Pre klientov, ktorí z procesu používajú WISP, buduje sa teraz WISP portál, ktorý nebude asi slúžiť ako komunikačný nástroj, prečo pôvodne vznikol WebAmulet, ale určite tieto všetky nadstavby, ako je výsledovka, pohľad do účtovných dokladov a dashboard, pracuje sa na tom, takže aj pre týchto zákazníkov to bude ponúknuté ako nadstavba nad ich dátami. Takže v skrátke, mobilita, chcem mať účtovné doklady do vrecka, vedieť niečo o firme, účtujem ju v Amulete, viem si využívať túto aplikáciu. Za mňa asi tak v rýchlosti všetko, pokiaľ vás niečo napadne, opäť celý deň som k dispozícii, kľudne sa pýtajte, môžeme sa k tomu vrátiť.